Dobrý večer. A štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Toto realizujeme v spolupráci s partnermi projektu, ktorými sú Artur, Občianske združenie pre trvalú udržateľnú architektúru a Fosen Folks a udržateľný spôsob života. Moje je Klára Totová a cieľom je túto tému spopularizovať odborne aj medzi širokou verejnosťou. Mnohí si to neuvedomujeme, ale stavebníctvo a bývanie alebo domácnosti majú značný vplyv na zmenu klímy. A vlastne súčasné, to tradičné konvenčné stavebníctvo významne prispieva k emisiám skleníkových plynov, preto sme sa rozhodli venovať sa tejto téme. A na jednej strane, kým zvyčajne sa hovorí o boji proti zmene klímy, nesmieme zabudnúť ani na ďalší aspekt v tejto súvislosti, ktorou je adaptácia, alebo teda potreba prispôsobiť sa a zvyšovať odolnosť voči dôsledkom meniace sa klímy, z ktorých niektoré už v súčasnosti pociťujeme, napríklad častejší výskyt horúčav, extrémne poveternostné situácie, suchá alebo naopak extrémne zrážky. Takže náš projekt Žiť zodpovedne so zmenou klímy sa venuje obom týmto aspektom. A keďže ide o... Toto je prvé podujatie v rámci tohto projektu, ktoré organizujeme, ktorý sme práve začali realizovať. Len by som si dovolila stručne niečo o tomto projekte povedať. Takže v nasledujúcich 2 rokoch, do konca októbra 2023, budeme tieto témy propagovať viacerými spôsobmi v rámci projektu. Jedným z nich bude vybudovanie praktických ukážok v ekocentre Artur v Hrubom Šúri, kde teda vybudujeme budovu postavenú z prírodných stavebných materiálov, vybavíme ju technológiami alebo bude vybudovaná spôsobom, ktorý prispeje k minimalizácii spotrebe energie a súčasne teda sa bude vyrábať, ak teda nejaká energia, ktorá bude vyrábaná pre potreby tohto domu, bude z obnoviteľných zdrojov. Čiže vlastne tento domček z prírodných materiálov, nazvali sme ho minidom, alebo z angličtiny tiny house, bude energeticky sebestačný a bez produkcie CO2. A súčasne v okolí, alebo teda v záhrade ekocentra vybudujeme aj príklady adaptačných opatrení na báze zelene a zadržiavania dažďovej vody. Všetky tieto prvky postavia a nainštalujú dobrovoľníci počas workshopov v lete v rokoch 2022 a 2023 a ich účastníkmi, teda našimi staviteľmi, môžete byť aj vy. A pri ich výstavbe, čo je vlastne tiež jeden zo zámerov, pri ich výstavbe sa sami naučíte postupy a metódy, ktoré sa pri tom použijú. Súčasne tieto metódy a postupy budú zhrnuté v návodoch v rôznej forme, ktoré všetky budú dostupné online. Čiže budeme postupne zverejňovať krátke infolisty alebo komplexnejšie príručky k tým jednotlivým postupom výstavby tohto minidomu a súčasne aj vo videonávodoch budú nahraté alebo teraz sprístupnené tieto návody a môžete sa s nimi oboznámiť aj na online školeniach. Ďalšou takou akciou alebo aktivitou v rámci projektu bude súťaž, ktorú zorganizujeme v priebehu budúceho roka, fotosúťaž o ekologickom bývaní a bude možné sa do nej zapojiť vlastnými príkladmi ekologických alebo udržateľných domov, bývania alebo príkladov adaptačných opatrení. A z víťazných fotografií potom vyrobíme kalendár.
Tieto témy, teda boj proti zmene klímy a adaptáciu budeme prezentovať v oblasti stavebníctva, budeme prezentovať aj na stretnutiach a rozhovoroch o ekobývaní alebo ekostavaní. Jedna z nasledujúcich akcií alebo najbližších akcií k týmto stretnutiam bude Deň otvorených dverí v ekocentre Artur budúci piatok 10. decembra po obede o 14. hodine. Čo žiaľ, ale budeme organizovať online s ohľadom na súčasnú situáciu, ale srdečne vás teda na tento online Deň otvorených dverí pozývame. Tu sa budete môcť dozvedieť viac o samotnom projekte, o programe norských grantov, z ktorých je podporený, a takisto aj o samotnom koncepte minidomu alebo tiny house. A v rámci rozhovorov o ekobývaní budeme organizovať online akcie, ako napríklad aj tento webinár. A každý mesiac vám prinesieme ďalšiu diskusiu na ďalšiu tému. A najbližšia z nich bude už o 2 týždne, vo štvrtok 16. decembra, takisto v takomto čase o 6. hodine po obede, podvečer. Témou bude Na veľkosti záleží, alebo teda minidom z pohľadu remeselníka výrobcu s Marekom Rabíkom. O projekte a jeho aktivitách a najbližších pripravovaných podujatích nájdete informácie aj na webe a na Facebooku Slovenského centra pre komunikáciu a rozvoj a na web stránke OZ Artur. Takže ako žiť zodpovedne so zmenou klímy, napríklad práve znížením uhlíkovej stopy domu. A ako na to? Tak to nám teda dneska odprezentuje dnešný host Björn Kierulf, ale než mu odovzdám slovo, len jedna poznámka. Počas jeho prezentácie alebo aj po prezentácii môžete do chatu Facebooku alebo Zoomu posielať svoje otázky, pripomienky podľa toho, odkiaľ nás sledujete. Takže ďakujem pekne za záujem, za pozornosť a odovzdávam slovo Björnovi. Ďakujem veľmi pekne, som rád, že tu môžem byť a vám predstaviť, na čom pracujeme už vlastne vyše 10 rokov. Štartujem tu na tú prezentáciu. Vidíte to teraz dobre? Mám pocit, že to není dobre šerované. Áno, tak niečo tu zase sa pokazilo. Jasné, to je klasická technika. Okamžik, musím to riešiť takto. Teraz to pôjde. Áno, už to bude dobre. Fajn. Takže moje meno je Björn Kierulf. Vediem architektonickú štúdio Kreatera. A dnešná téma bude, ako znížiť uhlíkovú stopu stavieb. Idem rovno na to. Vlastne my sme to snažili samozrejme urobiť už hneď na našej vlastnej stavbe. Toto je náš ateliér, je to samonosná slamená kupola, teda kupolovitý tvar, ktorý je vyskladaný z slamených balov, a unesie dokonca túto zelenú strechu, sneh, dážď, čokoľvek. Toto sme stavali v roku 2010 a to dneska akože funguje vynikajúce, dokonca je tu teplejšie ako u nás v dome. Takže naše štúdio pozostáva z malej skupine odborníkov, ktoré sa venujú obzvlášť pasívnym domom a práve týmto prírodným materiálom v stavebníctve. Musíme niečo meniť. Ako vidíte, že dá sa začať niečo v malom a z toho vzniká potom veľká udalosť, možno väčšie hnutie, väčšia zmena. Verím tomu, že aj v tom malom, čo to dneska robíme, raz sa dostaneme práve takýmto spôsobom trošku do podvedomia tých väčšiemu počtu ľudí.
Začnem tu na rovno od jednej veľmi peknej knihe, ktorú napísal jeden Rakúšan, Christoph Drexel. On písal knihu o 2 stupne 1 tona. Čo to znamená? To znamená, že aby sa zemegula neprerialo viac ako 2 stupne, tak môžeme, dá sa povedať, vypustiť do ovzdušia len 1 tona. Ten problém, ktorý dneska máme, je, že máme 10 miliard ľudí, alebo budeme mať 10 miliard ľudí a vtedy, keď vypúšťame každý z nás 1 tonu, tak dokopy je to 10 miliard tón. To ešte je to množstvo CO2, ktoré naša zemegule vie sniesť. Áno, dneska vypúšťame do ovzdušia 50 miliard tón, teda 5 krát viac, ako je treba. Aby som to trošku inak povedal, v Nemecku majú skoro 12 tón CO2 na osobu a rok, keď sa pozrieme na všetky odvetvia. Na Slovensku je to okolo tých 8, alebo trošku podľa toho, ako sa to ráta, tak sú aj nejaké lepšie hodnoty. Ale je to úplne jedno, pretože zajtra musíme vystačiť s tou 1 tonou a to není úplne také jednoduché, akože ideme skutočne, musíme to meniť ako drastickým spôsobom. Teraz ako na to? Pozrieme si teraz konkrétne, koľko minieme tón na bývanie. 1,9 tón z tých, ja hovorím teraz zase o príklad Nemecku, pretože ten bol v tej knihe popísaný, 1,9 tón na osobu a rok sa minie vlastne, ako sa vytvára CO2 ročne. My z toho musíme sa zredukovať na 50 kg. 50 kg CO2 je to, čo nám ostane z tej 1 tony, ktoré môžeme používať. Áno, 5% tej 1 tony. Ako sa tam dostať? Jednak môžeme zmeniť náš životný štýl, to je prvá vec, áno, ale životný štýl, povedzme, menej lietať a tak ďalej, nepomôže až tak drastické. To, čo reálne pomôže, to je to modré a to sú úsporné opatrenia, to znamená šetriť tú energiu. A potom ako tretie veľké gro, kde môžeme niečo urobiť, tak to je s obnoviteľnými zdrojmi. Nakoniec tých 1,9 tón budeme nakoniec musieť mať už iba len tých 50 kg na osobu na rok na bývanie. Takže to je veľká výzva a vôbec nie je to jednoduché dosiahnuť. Ako to riešiť? Máme vlastne nejaké 3 oblasti, kde môžeme uplatniť nejaké pravidlá alebo riešenia, aby sme tú uhlíkovú stopu snížili. Jedno z týchto oblastí je dizajn samotný, áno, že návrh samotného domu. To znamená vytvárať kvalitnú teplnú izolačnú obálku, áno, namiesto 15-20 cm dám 30-40 alebo viac centimetry izolácie. Riešim to vzduchotesné, tak aby nám ten dom sa neprefúkal, keď je silný vietor vonku, aby bol postavený bez teplných mostov, aby sme prípadne využívali v zimnom období aj solárne zisky, to znamená, aby sme mali aj niektoré tie okna orientované na ten juh a vedeli vlastne tieto zisky zadarmo vlastne zužitkovať. A potom ďalšia vec, na ktoré sa často zabudá, buď stavať menšie stavby, pretože aby sme neplytvali, alebo kompaktnejšie, čím dá sa povedať, sú tie stavby väčšie, majú lepší pomer plochy k obálke, takže je to jednoduchšie a menej vlastné energie sa minie.
či to je na chladenie alebo kúrenie. Takže design je prvý bod. Druhý bod je vybrať ten správny materiál. O tom bude aj dneska do veľkej miery aj reč. Poprvé musíme dbať na to, aby sme používali materiál, ktoré spotrebuje veľmi málo energie vo výrobe. Keď spotrebuje málo energie vo výrobe, tak často aj má nízku uhlíkovú stopu. A ideálne sú materiály, povedzme, prírodné, ktoré vlastne počas rastu do seba viažu do CO2 a ukladajú do seba. Ak tento materiál potom zabudujeme do nejakej stavby, tak sme ho vlastne odstránili toho prirodzeného kolobehu. Minimálne na tých 60 rokov väčšiny dobre stavaných domov takto ostaje na ďalšiu 100 rokov. A tretia taká riešenie je využívať techniku na to, aby sme znížili vlastne tú energiu, ktorú potrebujeme na kúrenie. Poznáte to určite aj z počítačov, postupne sú stále úspornejšie, menej elektriny minú, baterky vydržia dlhšie, áno, v notebooku a tak ďalej. Takže to je vlastne ten istý princíp, treba uplatniť aj v stavbách. Používame teplné čerpadlá, aby sme vlastne znásobili tú energiu, ktorú máme, aby sme vlastne získali do jedno dielu elektriny 3 diely tepla, aby sme, sú ale aj iné opatrenia, ako napríklad znížiť straty v rozvodoch alebo zásobníkoch, tým, že ich dobre izolujeme a netreba to podceniť, to môže byť až 50% energie na teplú vodu, ktoré takto ide dostratené. A samozrejme spätné získanie tepla, väčšinou sa to uplatňuje pri vetraní so spätným získavaním tepla. A samozrejme tieto posledné dve veci, ako to materiál, technika a samozrejme čo tá technika, skôr je tá prevádzka, tak máme nejaký zdroj. Dneska do veľkej miery fosílne paliva, tu nastáva úplná ďalšia vec, ktorá nemá vlastne s budovami nič spoločné, ale celá spoločnosť prežíva transformáciu, to znamená, postupne prechádzame zo stroju fosílnych paliev na zdrojov obnoviteľných. Takže takýmto spôsobom samozrejme zlepšujeme potom akýkoľvek materiál vyrobení alebo aj akákoľvek prevádzka toho domu, ak používam potom tie obnoviteľné zdroje namiesto tie fosílne paliva. Takže toto je tak v stručnosti tá stratégia, ktorá sa dá uplatniť. S tým strojom my veľa ako architekti nevieme robiť, ale čo sa týka design, materiál, technika, tak to je skôr naša oblasť. Dobre, takže konkrétny prípad, ja som si naschvál teraz vybral úplne prvý dom, ktorý sme tu nastavili na Slovensku, a je to je to akorát 10 rokov dozadu. Takže je v prevádzke, dobre funguje, je to malý dom v Stupave. A tu máme aj overené. Na teplú vodu, vetranie, chladenie a kúrenie ako minie 42 € mesačne, to je za posledných, myslím, že 3-4 roky v priemere. Ako vidíte, má to pomerne jednoduchý tvar, kompaktný tvar, orientované väčšinou tých okien smerom na juh, má to nejaké tienenie v letnom období, aby náhodou neprerialo. V zimnom období zase cez to vieme získať nejaké solárne zisky. To malý dom s nejakou obývačkou, jedálnou a malou technickou miestnosťou na prízemí a také jedna veľká detská izba, ktorá sa dá rozdeliť a spálňa na poschodí. Takže je to aj dobrý príklad nejakého malého domu, ktoré dá sa povedať, by úplne mohol stačiť pre väčšinu tej rodiny. Ešte aj pod strechou je pomerne veľký priestor.
Takže je to taký krásny príklad. No táto stavba bola konkrétne postavená jednak v pasívnom štandarde a bol to prvá stavba, ktorá bola riešená s tými panelmi EcoCocon, slamenými panelmi. To sú prefabrikáty, ktoré sa modulárnym spôsobom dajú do seba ukladať a vlastne do seba smontovať do presného tvaru obvodovej steny. Tu ešte nejaký ďalší pohľad. Ten dom bol postavený tak trošku atypickým spôsobom, že najprv všetky steny a strecha a potom sa do toho montovali potom stropy. Celý tento princíp skladačky má niekoľko takých výhod. Jednak je možné tú slamu, ktoré sa vlastne získame iba raz do roka, spracovať v hale v kontrolovateľných podmienkach, to znamená, aby to bolo aj suché a kvalitne spracované. A vieme to vlastne vyrobiť celý rok. Takže to, čo inak je také jednoročná úroda, vlastne sa môžeme potom uskladniť a využiť celý rok. A vďaka tej modulárnosti tých panelov vieme vlastne prispôsobiť ten návrh, dá sa povedať, skoro každému návrhu, ktoré dostávame od nejakého architekta alebo ktoré navrhujeme my aj sami. Takže je to aj veľmi, má to ešte aj ďalšie možno prekvapujúce vlastnosti, pretože to býva hneď prvá otázka, že predsa slamený dom horí. No nie je to úplne také jednoduché. Voľná slama horí dobre, ale dobre zlisovaná slama nehorí vôbec dobre. A tu je to aj vidieť, toto je test pod záťažou v požiarnej komore. Tá stena je 3x3 metre pod pomerne veľkou záťažou a je obrátené smerom do pece, kde je vyše 1000 stupňov. Ako tu aj vidíte v tom videu, to drevo, tie stojky horia, ale tá slama, ktorá je medzi nimi, až tak veľmi nie. Takže tá slama má tu jednu vlastnosť, a to je, že ten povrch karbonizuje, alebo tak zúholnie a vzniká vlastne ochranná vrstva, ktoré tým, že je to aj teplne izolačná, vlastne chráni tie spodné vrstvy, aby sa vznietili. Ako ste aj videli, tá slama vlastne ostala aj po tom teste ešte úplne ako nepoškodená, len 5 cm, 5-6 cm za touto vrstvou. Takže tu sme mali test bez akékoľvek povrchovej úpravy, ale riešime aj takéto testy aj s linenou omietkou a tam sme dosiahli dokonca údaje alebo výsledky do REI 120, to znamená dvojhodinové odolnosť, požiarna odolnosť. To sa dá skoro použiť ako protipožiarna stena. No a prečo to potrebujeme takýmto spôsobom riešiť s týmto materiálom? Nielen, že má veľa výhod, izoluje, je nosný napríklad, alebo že má dobré protipožiarne vlastnosti vďaka tomu, že má veľa silika v sebe. Vieme aj riešiť vlastne ten základný problém, a to je čo s tou CO2, ktoré je v ovzduší. Keď slama rastie na poliach tu v EÚ, tak každý rok vzniká 150 miliónov tón slamy. To je ročné množstvo, ktoré je k dispozícii ako, dá sa povedať, nejaký odpadový
produkt. Udržateľné používať sa dá z toho asi 1/3, pretože ten zbytok by sa mal vrácať do zeme, aby ten karbonový obeh bol zabezpečený, aby sa neprerušil. Takže 1/3 z toho je nejakých 48 miliónov tón. A keby sme si predstavili, že z týchto 48 miliónov tón by sme používali len 10%, tak sa dostaneme vlastne na 4,8 miliónov tón slamy ročne, čo predstavuje 100 miliónov metrov štvorcových slamených stien, ktoré by sa z toho dalo vyrobiť, alebo 8,4 alebo 8,3 miliónov tón ukladaného CO2. Takže toto je už aj z tohto sa dá vlastne pochopiť, že ten potenciál je obrovský a bolo by škoda to nevyužiť. Okrem toho, toto nie sú jediné úspory. Skúste si predstaviť, že postavíte tú istú stavbu z betónu a z polystyrénu. A namiesto toho, že ukladáte CO2, vlastne vygenerujete obrovské množstvo CO2. Takže dá sa povedať, že ušetríte dvakrát. A okrem toho máte potom aj veľmi dobre izolovanú stenu, ktorá vám ušetrí vlastne CO2 emisie počas celej prevádzky, pretože máte skoro pasívny štandard, alebo možno aj pasívny štandard podľa toho, ako ste to dobre navrhli. A samozrejme taký dom aj veľmi príjemne vyzerá, takže predsa by sme nechceli, akože, aby ľudia mali niečo, čo není aj pre človeka príjemné. Často sa používa linené omietky priamo na tú slamu. Je to ideálne spojenie. A linené omietky sa dajú aj veľmi pekne tvarovať. Tu vidíte aj tie zaoblené rany okolo okien a ten dom je potom aj v tom zimnom období krásne vyriatý, akože keď je tam aj pekný deň, tak ani kúrenie nemusím niekedy zapnúť. No, ďalšie nejaké takéto detaily vidíte, že dá sa to vyslovene ako vypracovať veľmi pekné, taktilné s tými vláknami, ktoré sa primiešajú, alebo naľavo to okienko pravdy, pretože nie každý uverí, že je to postavené so slami, takže každého takéto dom má svoje okienko pravdy, v ktorom sa vlastne, v ktorom je potom aj vidieť tá slama. No a tu nejde len o to, aby sme mali nejakú kvalitnú stavbu, ale aby sme potom aj na konci tej životnosti tej stavby trošku vedeli, ako aby sme neznížili, akože, alebo nepokazili vlastne akože tú udržateľnosť. Predsa väčšinou tie materiály, ktoré bežne používate v stavbách, majú nejaké chémie v sebe, či to sú protipožiarné látky, ktoré potom musíte dať kvôli tomu na špeciálnu skládku, tak tieto EcoCocoon panely sú certifikované ako cradle to cradle, to je ako od kolísky do kolísky, kde vlastne už aj to logo hovorí o tom, že ide o 2 cykly, jeden biologický cyklus, jeden technický cyklus a ten materiál musí byť tak od seba oddeliteľný, aby ste mohli vlastne, povedzme, to drevo, slamu buď vrátiť ako nejaký kompost a povedzme tie skrutky, ktoré magnetom vytiahnete, potom vrátiť a používať bez nejakej straty tej kvality zase do nejakej tej výroby. A ako som spomenul, bohužiaľ stavebné materiály boli ešte len pred 100 rokmi úplne len zo pár, že 50 druhov stavebných materiálov. Dneska máme 50 000 druhov stavebných materiálov a bohužiaľ len malá časť z nich sú riadne testované. Môžeme si byť, dá sa povedať, celkom istí, že
vnútri sa uvoľňuje množstvo látok, ktoré pre človeka nie sú zdravé. Takže používať správne materiály, ktoré nemajú pridané žiadne nejaké chemikálie, je samozrejme aj veľká výhoda týchto prírodných materiálov. A toto je síce není inštalované v tomto konkrétnom dome, ale je to jednotka, ktoré používame teraz dosť často na tých najnovších stavbách. A tá hovorí presne o tom, čo som spomenul na začiatku, správna technika. V tejto krabici PECOM 4, je to rakúsky výrobca Pichler, sme schopní vlastne zabezpečiť 4 funkcie pre ten dom. Jeden je samozrejme teplá voda, to je a priori, takže v tej spodnej časti tu je zásobník. Vieme ale zabezpečiť aj vykúrovanie a chladenie a okrem toho aj vetranie. A vidíte tam na hornej časti nasávanie vzduchu, vyfúkovanie vzduchu. Vlastne zo vzduchu sa zoberie to teplo s malým teplným čerpadlom a cez tie vedenia, ktoré tam sú zvislé napravo, tiež vzduchové, tak sa privede dovnútra domu ten čerstvý vzduch, buď jemné dokúrovaný alebo jemné dochladený a tou druhou sa odťahuje vlastne spotrebovaný vzduch. Vo vnútri je výmenník, ktoré zabezpečí, aby aj ten odsávaný vzduch, aby sme aj z toho odsávaného vzduchu teplo získali naspäť nejak to teplo. Takže veľmi úsporný spôsob na pomerne malej ploche 75x75 cm sa dá riešiť vlastne kompletná potreba nejakého domu. Ale iba v tom prípade, ak je skutočne energeticky úsporný, alebo dá sa povedať pasívny štandard, pretože ten výkon je veľmi malý. Takže aké sú tu čísla pre tento dom? Bolo to postavené teda v roku 11-12, užitková plocha je 96 m2, ročná potreba tepla podľa výpočtu je 13,1 kWh na metr štvorcový a rok. Áno, to je teda pod toho, čo vyžaduje pasívny štandard, 15 kWh, je tam limit. Spravili sme tam aj blower door test, to znamená tlakovú skúška, aby sme overili, že ten dom skutočne je tesný, že keď bude fúkať, aby sme tam nemali nejaké infiltrácie chladného vzduchu alebo exfiltráciu vlhkého vzduchu. A vidíte, že ten teplný výkon, ktoré tam treba pri minus 13 je úplne minimálny. Dá sa povedať, že pokiaľ tam začnete piecť nejaký koláč, tak si môžete byť istí, že aj keď je minus 10 vonku, tak už máte ten dom vykurovaný, áno. Takže, a to bez strandy, ako máme domy, kde ľudia si uvedomujú, že to kúrenie vypadlo až na 3. deň, keby náhodou bol nejaký problém. A tu máme teda aj overené, že tá elektrína na celú domácnosť, to znamená akože mesačné, to znamená, to je spotreba domácnosti, včetne teplej vody, vetrania, chladenia, kúrenia. Ako oni sú veľmi úsporní, to je pravda, ale aj tak je to vynikajúca hodnota. A máme 11,5 tón CO2 zabudované v stene. V tých slamených stenách to nerátam ani to drevo, ktoré sme tam používali. A takto vlastne vznikli už na Slovensku 50 stavieb, ani ste o tom nevedeli. Pravdepodobne ste možno aj zopár z nich možno videli alebo išli okolo nich, pretože nedajú sa vlastne zvonku nejakým spôsobom rozlíšiť, akože odlíšiť od nejakých iných stavieb. Môžu nabrať akýkoľvek, dá sa povedať, tvár, vizuál alebo nejakej tej podľa lokality alebo podľa toho, ako to ten architekt chce riešiť, alebo požiadavky klienta. A toto je len na Slovensku samozrejme.
my sme vlastne od začiatku boli pomocní v tom, aby sme vlastne vymysleli tie pasívne prvky tohto systému. Sme pomáhali doriešiť vlastne detaily výstavby. Tu vidíme naľavo na Slovensku jednu prefabrikáciu, ktorá išla potom do Nemecka. Napravo vidíte prefabrikáciu vo Fínsku, kde prenesú potom tie steny na stavbu za jeden deň a netajú aj strechu, tak aby sa vyhli nejakým problémom so zlom počasia. Tu vidíme konkrétne tú výstavbu v Nemecku týchto prefabrikovaných stien. Tu sú už aj predzabudované tie okná. Napravo zase jednu stavbu vo Švajčiarsku, kde to bolo kombinované betónom, takže to je len výplň. Tie steny nie sú určené na to, aby niesli niečo, to tak možno tu vyzerá, ale to tak nie je. Takže oni sú len vkladané ako výplň do tej konštrukcie betónovej, takže ako exteriérová stena. Toto je Zürichské jazero, takže tie panely dneska sa uplatňujú skutočne, myslím, že vyše 20 krajín Európy. Máme stavbu aj v Amerike a v Kanade, takže, ktoré sú stavané z týchto panelov, kde sa uplatňujú tie princípy, ktoré vlastne sme my ako kreatéra aj do veľkej miery vlastne vyvinuli. Tu máme krásnu bytovku trojposchodovú vo Švajčiarsku s vápenou omietkou, veľmi ako postavená takým strojím, jednoduchým spôsobom a vznikajú stále ďalšie stavby po Európe, ktoré podľa môjho názoru pôjdu aj stále viac a viac do výšky. Toto je zase z Holandska projekt. Tu sa stavala telocvična. Tá telocvična mala tu, oni majú síce kovovú konštrukciu nosnú, pretože pre nich to bolo najlacnejší spôsob, ako zabezpečiť túto stavbu, ale mali aj požiadavku vlastne znížiť CO2 stopu. A jedno z tých riešení bolo vlastne s týmito modulárnymi panelmi, ktoré sme vedeli vyrobiť presne na mieru, aby pasovali do tej kovovej konštrukcie, že tá presnosť je skutočná, zodpovedá aj tej presnosti tej kovovej konštrukcie, tak sa dalo tieto veci veľmi krásnym spôsobom kombinovať dokopy. A táto nejaká medzinárodná spolupráca samozrejme sa ďalej vyvíja. Tu je jeden pohľad do architektonickej kancelárie Henning Larsen. V Dánsku je to veľká, ako po BIG, je to asi najväčšia architektonická kancelária v Dánsku. Ich to veľmi zaujíma, takže už stávali aj prvú menšiu školu v Dánsku, aby vyskúšali vlastne tieto panely a naučili s tým robiť. A náš partner tu sa samozrejme udržateľným spôsobom sa pohybuje po Kodani s tou vzorkou, aby presvedčil ďalšie architekty. Takže toto je vlastne cesta, ktorá je overená, len už vyžaduje, dá sa povedať, akože odhodlanie toho architekta, aby sa to aj reálne uskutočnilo. Nemusíme na nič čakať, dá sa to stavať s tým už hneď dnes alebo zajtra. A tým myslím, že som na konci mojej prezentácie a budem vlastne k dispozícii na zodpovedanie rôznych otázok. Keď idete na našu web stránku kreatéra, tak budete mať možnosť aj nájsť ten link na EcoCocoon, alebo idete na ecococoon.sk. Tiež sa dostanete rovno na tú stránku, kde vidíte aj ďalšie príklady. Takže zatiaľ veľmi pekne ďakujem z mojej strany
a budem sa tešiť na nejaké otázky. Ďakujeme pekne, Björn. Máme už prvé otázky v čete Facebooku, ale najprv by som teda chcela poprosiť našich účastníkov, sme si dovolili pre vás pripraviť kratučký dotazník, pár otázok, ktorý nájdete na slajde. Čiže ak pôjdete na stránku sli.do a vlastne číslo toho eventu alebo nášho dotazníka je 243979, tak vlastne je tu otáznik, je tu pár otázok, ktoré by sme vás poprosili nám na ne odpovedať. Bude to od vás pýtať, takto, je to dotazník anonymný, ale Slido od vás bude pýtať nejaké meno. Môžete si tam zadať hociaké meno, môžete si zadať svoje meno alebo vymyslieť len nejaký kód. Proste vás potrebuje identifikovať pod nejakým menom, ale my samozrejme nebudeme vedieť, kto pod tým názvom alebo pod tou prezývkou je. Takže kto teda by ste mali záujem, alebo teda poprosíme vás. Je to dotazník čiste pre naše potreby projektu, pretože vaše odpovede nám pomôžu lepšie komunikovať témy nášho projektu, efektívnejšie propagovať tieto príklady nízkoemisných riešení a tiež aj riešenia pre prispôsobenia sa zmene klímy. A teda aj dosahovať lepšie zapojenie verejnosti a odborníkov do šetrného správania voči klíme. Takže, takže skúsim, nechám vám chvíľočku času, ak vás teda môžem poprosiť. Get ready. Môžeme spustiť dotazník? Už 5 z vás sa teda pripojili. Asi musíme počkať, kým teda tento kurz spustí. Dobre. Tu pre istotu, ak teda 43979. Do chatu v Zoome 243 243 797. Nie, 979. Dobre. A nejaké otázky neboli žiadne? Sú v čete zatiaľ otázky, ale teda bola tam otázka hlavne ohľadom zatiaľ, teda čo som videla, bola otázka ohľadom životnosti tých slamených domov. Čiže vlastne už jednu fámu o tej horlavosti ste vyvrátili v prezentácii. Áno. Ale teda otázka je aj životnosť, či je nejak porovnateľná s tými našimi tradičnými, klasickými stavebnými materiálmi. Určite áno, určite áno, môžem k tomu niečo povedať. Musíte každý dom vlastne stavať tak, aby bol chránený proti počasiu, teda vlhkosti, mrazu a tak ďalej. Takže
Vždy záleží na tej kvalitnej obálke. Ale poznáte aj možno sami, že aj na Slovensku, aj v Norsku, odkiaľ ja pochádzam, vlastne existuje množstvo drevených stavieb, kostolov, ktoré vlastne prežili staročia. To je tiež vlastne, drevo je tiež z celulózy. Je to materiál, ktorý nemá nejakú krátku životnosť. Naopak, pokiaľ to ostane v suchom prostredí a človek sa o to stará ako každý iný dom, tak ten dom môže vydržať bez problémov stovky rokov. Vlastne mám aj jeden konkrétny príklad vo Francúzsku. Je to jeden z tých najstarších domov slamených, má teraz 100 rokov presne. A tá slama vyzerá ešte dneska presne, rovnako krásna ako vtedy. Takže nevidím tam absolútne žiaden dôvod. A nie je to jediný dom, je množstvo ďalších domov, ktoré prežili ako od začiatku minulého storočia, dá sa povedať, aj v USA a v iných miestach sveta. Ďakujem. Takže vlastne naozaj je to porovnateľné teda s tou životnosťou domov, ktoré poznáme. Potom bola ešte ďalšia otázka ohľadom ceny. Aká je cena v porovnaní s domami zo štandardných alebo klasických materiálov ako itong alebo tehla? No od tohto roku, tak môžem povedať, že vlastne práve tieto slamené panely nezvýšili svoju cenu vôbec. Máme rovnakú cenu ako pred rokom a myslím, že to je jeden z málo stavebných materiálov, ktoré zachovalo svoju cenu. A ten dôvod je pomerne jednoduchý, používa sa tam málo dreva, takže to nemalo až taký veľký vplyv, malo to vplyv, ale nemalo to až taký veľký vplyv na nákladovosť. A treba to vidieť možno trošku v kontexte, že každá stavba je drahá, aspoň ak má byť kvalitná. A nejaká tá stena bude mať len povedzme 10 alebo 15% celkovo rozpočtu, nie viac. To, že či bude trošku drahšie alebo lacnejšie, veľmi nezmení cena domu celkovo. A je možné, že táto slamená stavba bude o niečo drahšia, ale nie kvôli tej slamenej stene, ale kvôli tomu, že na to dáte linenú omietku, ktorá je o niečo jednak viac materiálu, 2,5-3 cm, namiesto nejaké 15 mm zádrokartónu, a tiež je to prácnejšie kvôli tomu. Takže, alebo drevovláknitá doska, ktorá ide zvonku, je o niečo drahšie ako povedzme nejaká polystyrenová doska. Takisto, keď už postavíte takúto slamenú stavbu, tak určite do toho nebude dávať plastové okna. Takže už len tie okna budú dvakrát také drahé, pretože idete určite do dreva, možno do drevoliníkového okna. Takže to, čo chcem vlastne povedať, je, že stavať dom je vec vlastne lifestylu a výberu, že čo pre mňa je dôležité. A ja by som vždy to riešil skôr z toho pohľadu, že koľko mám peniazy k dispozícii, čo je pre mňa dôležité. Ja predpokladám, že práve zdravie, kvalitný dom, ktorý vydrží, a aj to naše okolie, teda udržateľnosť, je argument, prečo ísť týchto materiálov, a potom stavať radšej práve ten menší dom, ktoré povedzme do toho rozpočtu ešte nejak sa zmestí. Takisto treba myslieť na to, že ak máte veľmi dobre stavaný dom, dobre izolovaný, tak je dobre možné, že ušetríte aj 100 € mesačne na energiách, ktoré môžete možno dať skôr na nejakú trošku vyššiu hypotéku. Takže. Áno, presne, akože určite treba brať do úvahy aj teda celkovú životnosť alebo celkové náklady, čiže nie len tie náklady na stavbu, ale presne aj tie prevádzkové, ktoré zase pri takomto dome budú výrazne nižšie. Veľa ľudí robia práve tú chybu, že rátajú ako tie náklady domu
len veľmi krátkodobo, ale to treba skutočne aj 20 rokov je málo. Po 20 rokoch budete možno mať zaplatené hypotéku, alebo aspoň veľkú časť z nej, ale ten dom stále bude fungovať. On bude stále potrebovať možno len malú opravu ako na fasáde, alebo možno po 40 rokoch bude treba vymeniť to sklo ako v oknách, ak sú to kvalitné okna. Takže áno, sú tam nejaké údržbárske práce, ale ten gro, práve to, čo zabudujete nastálo, to vydrží veľmi dlho a vlastne tú návratnosť vlastne treba rátať v veľmi dlhých obdobiach. Ďakujem. Zatiaľ ďalšie otázky nemáme, aj keď teda v rámci diskusie ešte pred týmto webinárom po jeho ohlásení teda tam boli nejaké aj skeptické pripomienky alebo poznámky o tom, že teda neveria veľmi konceptu týchto slamených domov, ale žiaľ nevieme presnejšie, že prečo. Ale ja by som teda možno využila čas a ja by som sa spýtala na to, že zatiaľ teda tieto domy sa robia tak nejak len akože v súkromných, ako súkromná investícia, že nejaký investor alebo teda developeri zatiaľ s týmito materiálmi, alebo teda viete o tom, že by niekto s týmto pracoval vo väčšej investícii? Áno, je to dobrá téma, treba určite o tom rozprávať. Viete, ja som tiež za to, aby človek neveril veciam, ale radšej si to overil alebo skúsil a si sa aj o to reálne presvedčil, takže možno aj nejaké tie stavby navštíviť, pozrieť, že ako vlastne fungujú aj po 10 rokov alebo a tak ďalej, by možno presvedčilo človeka faktami. Ja si myslím, že to dneska dosť dôležité, ako sa držať radšej faktických vecí, pretože aby človek sa nenechal unášať nejakými tými emóciami. Takže ja určite z mojej strany by som niečo také nerobil, keby som nebol o tom 100% presvedčený, že tá životnosť, tá funkčnosť a všetky tie vlastné kladné veci, ktoré to má, ako aj skutočne vie prinášať tým našim klientom. A na druhej strane chápem, že developeri, alebo povedzme aj architekti, alebo stavbari s tým majú problém, pretože akákoľvek zmena od toho bežného pre nich je práca naviac. Je to neistota naviac. Musia sa s tým, takže naša úloha je vlastne snažiť pomôcť tomu trhu, aby tie ľudia mali jednak skúsenosti, napríklad aby ten architekt vedel, že tu je aj stavbar, ktorý s tým má skúsenosti a to vie kvalitne postaviť, a aby aj ten investor, ten developer potom mal tú istotu, že to, čo plánuje dnes, ak sa realizuje možno až o 3 roky, bolo realizovateľné. Takže to sú také veci, na ktorom treba len ďalej trpezlivo pracovať, len nemáme bohužiaľ toľko času, no musíme trošku pridať. Tak dúfajme, že tento projekt trošku prispeje k tomu záujmu aj u verejnosti, aj u teda odborníkov, ako to máme v cieli. A teda zatiaľ sú tu ďalšie otázky, že ako rastie záujem o tento typ staviem na Slovensku, či máme nejaké štatistiky, či vieme, či sa to zlepšuje, zhoršuje. A potom, že aká je dĺžka stavby takého štandardného jednoposchodového domu, čiže koľko času nám to zaberie, možno aj v porovnaní s klasickou stavbou. Áno, stavie pribúda, ako som hovoril, že už máme 50. dom v príprave, alebo stavba v príprave, niektoré sú také menšie, ale niektoré boli také väčšie. Takže pribúdajú každý rok, ako teraz už vyše 10 stavieb a myslím, že to rastie teraz ešte rýchlejšie, pretože stále viac aj architektov prichádzajú s návrhmi a máme, dá sa povedať, 5-6 partí remeselníkov, ktorí s tým už majú reálne skúsenosti. Takže z tohto hľadiska je to veľmi pozitívne. Celkovo viem, že v Európe sme doteraz predali 32 000 m2 obvodových stien.
takýchto slamených. Nemyslím si, že to je veľa, bohužiaľ, ale aj tak je to viac, ako by možno niekto si myslel. Áno. Máme celkom pekný rast z roku na rok, takže ten záujem napríklad vo Švajčiarsku, alebo aj Fínsko, Holandsko a tak ďalej, ako je značný, pretože tá spoločnosť je na to pripravená. Oni jednoducho hľadajú riešenia, takže ja očakávam, že dojde k explóziu zájmu, pretože jednoduché budú aj ako architekti budú hľadať a politici budú predpisovať, dá sa povedať, tieto riešenia. No. Takže to je dobrá správa aj pre výrobcov, teda, že môžu očakávať, že tento trh sa bude rozrastať a bude sa zvyšovať dopyt. Jasné. Aj čo sa týka dĺžka stavby takéhoto domu, je to veľmi rýchle tým, že je to modulárne, tak takéto steny jednopodlažného domu sa zvyčajne zmontujú sa 2 dní, pretože treba rátať aj výkladka a tak ďalej. Zvyčajne taký rodinný dom je pod strechou za ten týždeň, takže takýto je ten základný princíp. Takže môže to ísť pomerne rýchle. A to je vlastne ďalšia úspora, že síce tou prefabrikáciou samozrejme ten materiál bude vždy o niečo drahšie na metr štvorcový, ale zase tá rýchlosť výstavby výrazne pomôže, aby to bolo ekonomicky výhodné. A čím sú vyššie mzdy, tým je to výhodnejšie. Takže napríklad vo Švajčiarsku už som mal aj klienta, ktorý hovorí, že stavali to za 2 dní namiesto 5, čo rátal, a vlastne ušetril všetky tie náklady, ktoré nám platil za tie panely. To mal rátané na mzdy. Takže on bol maximálne spokojný. Ale tak oni majú trošku iné mzdové akože náklady ako tu na Slovensku. Takže. Áno. Ďakujem. Máme tu ešte jednu takú otázku na informáciu zo zákulisia, že teda niečo o výrobe panelov a či sa budú robiť aj na Slovensku. Či sa budú vyrábať aj u nás. Časom určite áno, my už sme v príprave, aby sa tu vyrábalo na Slovensku. Malo to byť už budúci rok, ale tá výroba bude do veľkej miery automatizovaná. Ten vývoj tej linky výrobnej trošku trvá, takže celkom isto od roku 2023 už budú aj slovenské panely vyrobené. Výborne, ďakujem pekne. Teda ďalšie otázky nie sú a vlastne aj čas ukončenia sa nám blíži. Takže Björn, ďakujem veľmi pekne za túto veľmi zaujímavú prezentáciu. Ja by som chcela poďakovať všetkým našim účastníkom a ešte na záver by som si teda dovolila zopakovať naše pozvánky na ďalšie podujatie v rámci tohto projektu. Jedno teda bude Deň otvorených dverí budúci piatok 10. decembra v ekocentre OZ Artur, ale teda, ako som povedala, bohužiaľ len online. A takisto o 2 týždne v takomto čase vo štvrtok o 6. večer bude ďalší webinár na tému minidom z pohľadu remeselníka výrobcu s Marekom Rabíkom, takže všetkých vás srdečne pozývame a dúfame teda, že sa naučíme veľa zaujímavých vecí o ekologickom bývaní a že ich začneme aj my a teda aj viacerí v našom živote uplatňovať. Takže ďakujem vám veľmi pekne. Aj vám, Björn, a teda aj vám všetkým účastníkom, aj svojim kolegom za technickú a administratívnu podporu. Ďakujem pekne, dovidenia, pekný zvyšok večera.